Obec Choňkovce leží v podvyhorlackej pahorkatine na náplavových kúžeľoch Choňkovského potoka. Severnú a severovýchodnú časť Chotára tvoria strmé, členité južné svahy vyhorlatu s listnatým lesom. Južná a juhozápadná časť je odlesnená, poľnohospodársky využívaná pahorkatina. Kataster sídla predstavuje rozlohu 1823 hektárov. Výškové rozpätie v Chotári je od 165 do 731 metrov nad morom. Stred obce leží 218 metrov nad morom. Choňkovce sú svojráznou zemplínskou dedinou. Potok tvorí hlavnú kompozičnú os sídla. Kostol na kopčeku tvorí dominantu sídla. Potok a jeho prítoky s prírodným okolím predstavujú najcennejšiu zložku životného prostredia. Neodmysliteľnou súčasťou Choňkoviec je lesnaté zázemie. Obec je písomne doložená roku 1409 pod menom Hunkolch, 1418 Honikovce, 1808 Chomikovce, 1920 Choňkovce, maďarský Hunkolc.
V roku 1715 obec mala mlyn a 16 poddanských usadlostí. Pôvodné zamestnania poskytovalo poľnohospodárstvo a drevorubárstvo. Z pamiatkovo chránených objektov v Choňkovciach je evidovaný grécko-katolícky barokový chrám Zvestovania Presvätej Bohorodičky, ktorý leží na kopci na okraji Intravilánu spolu s farou. V chráme bola v roku 2003 prevedená plynofikácia, ústredné kúrenie, vodovod a vymenené okná. V období október 2008 až marec 2009 bola prevedená maľba svätyne, opravený baldachín, dodaný mramorový oltár, dodaný mramorový žertveník a nový sedes so stoličkami. Bola tiež opravená zaprestolná ikona. V blízkej budúcnosti sa počíta s ďalšou rekonštrukciou, bude sa obnovovať ikonostas. Dovoľte mi, aby som vás v mene všetkých grécko-katolíckych veriacich našej obce aj celej našej farnosti srdečne privítal v našej slávnosti a poďakoval vám, že ste prijali naše pozvanie a prišiel nás navštívil a posilnil vo našej viere. Ďakujem, pani starosta, i zároveň ako kurátorovi ďakujem za to, že vaša cirkev nadobúva tento krásny sad. Pán Boh vám požehnáva ďalej. Dňa 19. apríla 2009 bol posvetený nový oltár a svätyňa preosvieteným vladykom Milanom Chauturom, košickým eparchom. Požehnaný Boh náš, teraz i vždycky na veky vekov. Amen.
Syna i Svätého Ducha. Amen. I teraz i vždycky na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Pokojňa vrúcne ťa prosíme, posväť, požehnaj a očisť tento bohostánov. Teos, Agios, Ischiros, Agios, Athanatos, Eleison, Tima. Nesúďte, aby ste neboli súdení, lebo ako budete súdiť vy, tak budú súdiť aj vás. A ako mierou budete merať vy, takou sa nameria aj vám. Nech vás sprevádza na každom kroku vášho života a k dnešnému dňu prajem príjemné posedenie i vo vašich domácnostiach a už sa teším na naše nové stretnutie pri jubileju vašom, kde znovu prídem k vám. Kristus slávne sa zmrtvý, smrťou smrť premohol a tým, čo sú hrobou, V rokoch 2004 až 2007 aj fara prešla rozsiahlou rekonštrukciou interiéru. Boli vymenené okná, zhotovená fasáda, zhotovený nový krov a prevedené nové prekrytie. Od roku 2008 fara má nové parkovisko s kobercovou úpravou. Správcom farnosti je dôstojný otec Jozef Fabišík, ktorý sa spolu s obecným úradom, kurátorskou radou a veriacimi významne podieľa na zmenách vo farnosti. Pre obec sú charakteristické prívalové vody na jar. Systém zelene v sídle je tvorený prevažne súkromnou zeleňou, ktorú predstavujú ovocné sady.
Pri starších domoch v predzáhradkách sa vyskytuje vinič hroznorodý. Pri novších domoch sú trávniky, okrasné kry a kvety. Záhrady za domami sú úžitkové. Nedaleké vyhorlacké lesy a jazero Morské oko poskytujú priestor na turistiku. Zaujímavosťou je aj Beňatinské jazero len niekoľko kilometrov od Choňkoviec, ktoré vzniklo ako prírodná nádrž po lome kameňa. Rajom pre miestnych rybárov je prírodné jazero, ktoré sa vytvorilo vo vyťaženom kameňolome v lokalite Blatce.
Choňkovciach vyslovíme slovo skalka, mnohí si zaspomínajú na časy nedávno minulé, na svoju mladosť. Skalka bola miestom stretnutí choňkovskej mládeže pri Vátrách. V obci je vodovod s nezávadnou pitnou vodou. Od roku 1993 je v obci zavedený zemný plyn. Až na niekoľko starých všetky domy majú plynové vykurovanie. Miestna telefónna sieť bola rozšírená v roku 1998 zemným káblovým rozvodom s pripojením každej domácnosti. Aj internet je už samozrejmosťou. Obyvatelia obce a žiaci základnej školy využívajú mikrovlnné pripojenie. V roku 1994 bol na miestnom cintoríne vybudovaný dom smútku. Postupne bola zhotovená ohrada, prístupové cesty a chodníky. Od roku 2004 je možnosť pochovávania v jednoduchom štýle. Pomníky zaberajú menej miesta a umožňujú lepšiu údržbu cintorínu. Na miestnych komunikáciách je kobercová úprava v dĺžke 4,9 km. Od roku 2003 bol v obci postupne vybudovaný chodník zo zámkovej dlažby s odvodnením miestnej komunikácie. Chodník prispieva k zvýšeniu bezpečnosti cestnej premávky. Rozšírený priestor pred školou zvyšuje bezpečnosť školákov. V obci je novovybudovaný pravoslávny chrám Premenenia Pána. Posvetený bol 10. októbra 1993, dnes už nebohým pražským metropolitom Dorotejom.
správcom miestnej pravoslávnej cirkevnej obce je dôstojný otec Vitalij Krásík. Chrám je plinofikovaný. Novovybudovaný rímokatolícky kostol Najsvätejšieho srdca Ježišovho bol posvätený 1. septembra 1996 košickým biskupom Bernardom Boberom. Kostol má elektrické vykurovanie. Pred kostolom sa nachádza parkovisko. Duchovným správcom pre choňkovských rímokatolíkov je dôstojný otec Marcel Senderák z farnosti Tibava. Svoje ratolesti si môžu choňkovčania umiestniť do materskej školy, ktorá je tiež plinofikovaná. Riaditeľkou školy je Kvetoslava Fabianová. It's just a gun to the bomb last not the spot. Zelený pokobokom sadený. Zakúkala kukulienka v lese, že uzvedí nás vidielka na jesie. Ja už viem aj jednou rukou. Ona nám drží. Ja ešte nie. Ale tam sa Pálko. Pozerajte, čo robí.
Základná škola s ročníkmi 1 až 4 bola v rokoch 1997 až 1999 úplne rekonštruovaná. Škola je plynofikovaná. V súčasnosti je riaditeľkou základnej školy v Choňkovciach doktorka Mária Stašková. Poďte pomôcť Radkovi pani učiteľke, lebo Radko pozvitý. Mančeska, dobre, ja mám učiteľke, dobre? Ale toto si Nadia, skús teraz do toho zapustiť aj iné farby. Ako som sa prenieste do záhradky a ja na trete sú ktoré. Tulipán, nechceš si načrtnúť. Nechceš si urobiť, že najprv si urobíš obrysy a potom budeš vymaľovávať tak na mou. A jak sa volá? Bože, no. Jak ideš ďalej? Abo tu? Abo to taký žltý budeš. Ja nebudu mať ten Choňkovská mládež má možnosť športového vyžitia na tenisovom kurte za kultúrnym domom obce. Miestna pošta slúži aj pre spádovú obec Koňuš.
Knižnica je umiestnená v obecnej budove a obsahuje 2800 zväzkov domácej i zahraničnej literatúry. V prednej časti budovy prevádzkuje pán Jozef Hrubanič mladší pneuservis. V obci funguje jednota Spotrebné družstvo. Jednou zo súkromných obchodných prevádzok je pohostinstvo Hajduk. Ďalšou prevádzkou sú potraviny Ružena Mikovčíková. V zadnej časti obce prevádzkujú pohostinstvo a potraviny Anna Čertanová a Jan Kuvinka. Niektorí naši občania sú členmi poľovníckeho združenia Holub Sobrance. V obci pôsobí združenie Jednota Spotrebné družstvo. Jeho predsedom je od roku 1971 pán Emil Dinič. V obci pôsobí Združenie vlastníkov lesa a Urbárska spoločnosť. Predsedami spomínaných spoločenstiev sú pán Štefan Kráľ a pán Juraj Tomčo. V Choňkovciach má sídlo poľnohospodárske družstvo Vinohrady. Jeho predsedom je pán inžinier Ján Petro. Družstvo sa zameriava na pestovanie obilnín a chov hovädzieho dobytka. PD má v prevádzke pekáreň a mlyn.
roku 2002 vysadilo poľnohospodárske družstvo Novú Vinicu. Pre kvalitné uskladnenie obilia sa buduje skladové hospodárstvo. Stavba je tesne pred dokončením. Družstvo má novú dojáreň. V budúcnosti poľnohospodárske družstvo uvažuje so stavbou bioelektrárne. Od roku 2000 bol interiér obecného úradu postupne rekonštruovaný. V roku 2008 bola zhotovená nová fasáda. Kultúrny dom v obci slúži na obecné akcie a tiež aj na rodinné oslavy. Starostom obce je pán Ján Skiba. Od roku 1991 na obecnom úrade pracuje pani Božena Ďačková ako administratívna pracovníčka. Poslanci obecného zastupiteľstva sa so starostom pravidelne stretávajú pri riešení problémov v obci. Tej časti parcely, kde je Kadarodom, tomu odkúpeniu tej parcely časti alebo jej podielu pani Adamovičovej a toho Gabriela Mojša právneho stavu, tak aby obec bola vlastníkom celej parcely. Tam zostáva ešte Varošťak, Stano, Nebojí, aby sme ten strašiak z obce, ktorý tu straší, a nielen straší, ale aj tak, po tej bezpečnostnej stránke máme obavy, aby po tom chodníku, ktorý je v zadnej časti, keď chodia ľudia, aby sa nedošlo k tam úrazu. Môj návrh je takýto, aby sme zadnú časť toho Kadarovho domu zburali a tú prednú časť tak upravili. Čiže tu je ten erb, ktorý sme hovorili, že by dobre bolo. Ja vám dám tak tu na predu, že by ste videli, jak to vyzerá. Toto by malo byť pred obecným úradom. Toto by sa malo posvetiť. To je vlastne vlajka, ten erb a táto vlajka. Toto by malo byť posvetené, to sú symboly obce. A z tej strany je, vítajte, hej. Čiže máme 3 tabule, jedna na začiatok obce, jedna z Koňuša a jedna z Podhroďa. Čiže obce jednoduchý železný z jaklovinky rám zabetonované v tomto a toto by malo vydržať. K tomu drevému by nepasovalo. No, lepšie kovové. Čiže kovový dám urobiť zú. Toto nepasovalo by to. Toto, čo sme vybrali si, že tam v tej knižke by sme mali byť, prvá strana by mali byť poslanci pofocení, na fotky aspoň tak do pása, starosta obce. Bude ešte jedna letecká snímka, taký veľký pohľad na celú obec Choňkovce a objednal som aj taký obraz alebo fotografiu. Čiže toľko ku kontrole plnenia uznesenia, čo sme mali na poslednom zasadnutí. V priestore za kultúrnym domom sa v súčasnosti buduje tribúna pre kultúrne účely a vystúpenia v obci.
súčasnosti prebieha rekonštrukcia elektrickej siete v obci káblovým rozvodom. Akcia bude pokračovať posilnením starej časti obce 4. trafostanicou. K peknej fasáde patrí aj vynovená strecha. Na jej farbení sa viackrát podieľali poslanci aj občania obce. V najbližších dňoch bude pokračovať stavba chodníka záverečnou etapou na Podhorodskej ulici od potravín Mikovčíkova po Hájenku na konci obce. Z množstva ďalších plánov obecného úradu týkajúcich sa zveľaďovania obce je potrebné spomenúť výstavbu kúpaliska pre deti i dospelých a vybudovanie kanalizácie. Kanalizačná prípojka po trase Sobraneckej kúpele Choňkovce je už k dispozícii. V rokoch 1993 až 2008 žil a pôsobil v obci výtvarný umelec majster Ján Doboš. Inšpiráciu pre svoju tvorbu čerpal prevažne zo života na dedine. K jeho nesporným úspechom patrí 10 košických výstav, prezentácie v Trebišove, Budapešti, v Kanade a inde. Diela majstra Doboša zdobia pracovne právnických a kultúrnych zariadení po celom Slovensku. Dňa 28. júna 2008 sa v areáli miestnej základnej školy uskutočnil festival skvelej hudby. Hlavným organizátorom festivalu bol Ján Kupec v spolupráci s obecným úradom a základnou školou. Začať festival v Choňkovciach, ak nie domáci. Takže na pódium pozývam základnú školu Choňkovce!
curtir o verão. Vem Magalenha, rojão, traz a lenha pro fogão, vem fazer armação. Hoje é um dia de sol, alegria de Goiás, é curtir o verão. Tê, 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 tê. Po vystúpení domácich pódium obsadili účinkujúcich zo Sobraniec. Jedným z hosťov festivalu bol súbor Zemplín. Večerný program zahájila účastnička Superstar Zdenka Predná.
Uzimených divákov zahriala temperamentná Jadranka. Veľmi rýchle, takže sa na to pripravite. Ideme na pekno, chlapci. Záver festivalu patril skupine S-Quartet. Jej dvaja členovia sú rodáci z Honkoviec. Modelu zo mňa skús od svojho sveta.
že si pravdu navzájom. Nech sa to aj iba sám tu a nadám si mu nájom. Zažneš už šampanné tíšky, na toto sa čakalo. Dobrú noc nám dajú líšky, dobrú noc nám čakalo. Kašli cudzí, odvečer tam dohľadne, ľudia vôbec nie sú zlí, len o svoje príčetné. Vlastní si kvetí na čo, ja sa dele varečku. Nikde čakáme už na to, budem sveta na blízku. Hlavne pred kostolom upálili hladnela. Dobre, že vieš, ja spolo, ja bol whisky nalieva. Kašli na slzy, odvečer tam dohľadne. Poďme ruky! Ľudia vôbec nie sú zlí, len o svoje príšerné svoje čo boli. Ruky, ruky, ruky! Skúsime všetci ruky, poďme! Kašli! Odlet! Ja vôbec nie sú zlí, Pekne. ja len o svoje príčetné. Kašli na slzy, odvečer tam dohľadne. Ľudia vôbec nie sú zlí, len o svoje príčetné. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. I don't suspect I'm free. I got to break free. And God knows I want to break free. I've fallen in love. I've fallen in love for the first time. This time I know it's for you. I've fallen in love. God knows I'm falling in love. Každý rok po poslednočí je mesiac super, vyššie pri zemi. Od svojich domov, svojich sám. Do svojho okna pozerám. S tebou láska, dnes som sám. S tebou bitky vyhrávam. S tebou nemusím sa báť. Ty musíš navždy byť kde sám. Ešte raz.
Dňa 6. septembra 2008 sa v Choňkovciach uskutočnili furmanské preteky. Hlavným organizátorom bol Radoslav Hvožďák v spolupráci s Poľnohospodárskym družstvom Vinohrady a obecným úradom. Zokapce im toto tu. Poďte do nás, chlapci, zalovala. Poďte si, slúb, ja živa, navrasa mi takou krají, ručku si dala, mi popočkala, daj Bože môj preľúbený, to ja dokázala. Vešeľaše koňkovia, nevešeľaše, deci, radoj smerka, ukáž tomu prideci. A ten Hvožďák im naleje najlepšoho vina, trkovia nech sebe žijú jak jedna rodina. Budem slunovala, budem si obláčok, robá ti dala. lebo v tretej disciplíne prvé miesto Suško Jan. Takže zatleskáme, aspoň títo sme tu. Ty je z pohára dneska na diskotéke.
Takže vyhodnotili sme tretiu disciplínu, ukončili sme vlastne túto súťaž. Musíme poďakovať všetkým, ktorí sa tejto súťaži zúčastnili. Dňa 3. mája sa na miestnom futbalovom ihrisku uskutočnil priateľský futbalový zápas Ženáči Slobodní. Zelená je tráva, fotbal to je hra. O góly a zaujímavé šance nebola núdza. Zápas napokon vyhrali Slobodní v pomere 4:2. Obyvatelia obce sa každoročne pripravujú na slávenie Veľkej noci. Kresťania sa tradične zúčastňujú svätenia Paschy vo svojich kostoloch. Pokropením svetinou vodou sa poženávajú a posväcujú tieto pokrmy v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Otca i Syna i Svätého Ducha. Vo imię Otca i Syna i Svätého Ducha. Dar veriaci, baranov ten, čo nám otvoril brany rája. Ježiš, čo posvedzuje všetkých svätých. Otca i Syna i Svätého Ducha. Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa, Pane, smiluj sa. Kristus slávne sa od mŕtvych smrťou smrť premola, tým, čo sú robou žveroval náš pravivol na Projsej Prežíse Matky a všetci svätí. Súčasťou veľkých sviatkov u gréckokatolíkov je obchod okolo cirkvi. Svätého Evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane, sláva Tebe. Vnímajme. V tom čase, keď Ježiš ráno v prvý deň týždňa stal z mŕtvych, zjavil sa najprv Márii Magdaléne, z ktorej kedysi vyhnal 7 zlých duchov. Smrťou smrť premohol a tým, čo sú v hroboch, život daroval. K
sviatkom Veľkej noci patrí aj oblievačka a šibačka. Jednou z priorít základnej školy v Choňkovciach je zachovávanie tradícií našich predkov. K ním patria aj oslavy mája. V Choňkovciach sa zachováva pekný zvyk. Mládenec zhotoví a postaví mája svojej vyvolenej. Predstav mi šťastie, zázrak pre mňa správ. Predstav mi šťastie, zázrak pre mňa správ. Po jari a lete príde zima a s ňou ďalšie sviatky Vianoce. Už dlhoročne navštevujú príbytky veriacich Betlehemci. Pani matka, pán otec, či by si neprijali tu betlehemský saláš?
Co je to za salaš? Co sme do neho prišli? Jednou starí ľudia na čudo išli. Ja tak starí ľudia, ako mali deci. Tako je za mnou môj brat Fedor Lesí. Gloria. Ale nie to bratku Fedorku, zašpívajme sobie tú pesničku, co špívali sami chlopci už raným hajčku za ovečkami. Špívajme, nedbajme. Dobrego robil, pokiaľ mu mladý. Preskakoval búčky, široké klady. Zle učinil, že ešte neoženil, pokiaľ bol mladý. Teraz vyše gúba, rado ženitý. Žiadna ľubitý. Nemá si na bývu, donies vina, skáč mi do domu. Poď staromu. Kádež chodil bratu Gubu? Nevidel si brata staroho? Videl ja ho na hore na skale, kúri sebe jak taký pán. Hoď mi ho, volaj mi ho, na kolena plikajúci a na palcoch vyzdajúci. Keď mi nebudeš volať, potom to budem na hlas, a že koláčim budeš púšťať. Tú svoju banku, drevo rubáty. Na horozke bude iskry skakatý. Hýbaj, starý. A tu mi si pári. Hýbaj, starcu. A ty sa medzi šmarcu. No hýbaj, starý. Po stopu pešať ma prived do vašej macere. Sami žerece pijece a strelom so nič nedáte. Hýbaj, starýče, Gloria. Na bubku mi dolina. Pokaď si, že starýče, bude si rovina. Nemôže vaše baknúce, bo keď nebudú nás žene negatí. Gloria. Na bubku mi dolina. Okaď si, mladíče, bude si rovina. Môžem naši overknutí, pokým nebudú svojmu staromu rozmariu pachati. Milí pastuškovia, do Betlema pozme. Pomaličky, pocichučky, Ježiška nezbúzme. Jeden k nemu vlekne, druhý k nemu riekne. Vítaj, Pane Ježišu. Boji sa kuzom hľad zo bosote. Čo ja majú, zo primajú, a čo nemajú, zo širého srdca dajú. Boji je zule, jaký nás si potrhámi košule. Šťastlivý šťastí vám vinčujeme, na to Bože narodenie vinčujeme srdečne. Kráľovstvo nebeské, hospodáru, ďakujeme vám i vašim zecám, že my do vás ideme, nový druh vám nešeme, to vám povídam. Každoročne sa Choňkovčania na záver roka stretávajú pri Vatre za kultúrnym domom. Aj dneška sme to videli. Bolo to šaté obojané. Uzimeným občanom dobre padne teplý guláš a zohriaté vínko. Tam ľad, po tej drahej odpušku na Mánovi, tá obchodne ale vidíte, jaká akcia bola v jaký patrí. Zakývaj do kamery, zakývaj do kamery. Tak, historická snímka to je. Áno, keď má kruhy, tak čo teraz? No tak. Ešte ideš pivo vraví. Náľa za ešte raz. Čo si? Čočka si nepráskne? Ešte. Jo. Tardy.
šťastlivý nový rok, že by ste boli zdraví po celý rok. A je celá rozinka vaša. A ne, čerto doma to bude, ne? No. Zdravia, šťastie. S pestrením života v obci sú zabíjačky. Pri varení lekváru sa s obľubou schádzajú príbuzní. Blízkosť slovensko-ukrajinských hraníc zaraďuje Choňkovce medzi pohraničné obce. Premávka v obci je nepretržite monitorovaná kamerovým systémom. V súčasnosti má obec 596 obyvateľov, z ktorých je 230 ekonomicky aktívnych, 201 dôchodcov a 81 detí do 15 rokov.
Také sú dnešné Choňkovce. Nádherné a pracovité. Nadväzujúc na tradície predkov, nebojácnych a húževnatých, bijú sa Choňkovčania o svoj každodenný chlieb. A zveľaďujú, skrášľujú, menia svoju obec, aby ďalej rástla a peknela pre budúce generácie.